Čauky mňauky, z Evas Myšík. Ako už aj v auguste, opäť sa nachádzame v areáli hotela Bivio a dnes by som vám chcel ukázať a pozvať vás pozrieť sa na podujatie, ktoré sa volá, je to prvý ročník alebo nultý ročník, račianske šachobranie. Zišlo sa tu do vedna 20 šachistov, 20 mládežníkov a práve prebieha druhé kolo. Poďme sa spolu na nich pozrieť. Z jednej strany hotela sú šachovnice, kde si vlastne hráči môžu analyzovať svoje partie. No a tu už vchádzame do areálu a práve, ako som počul, rozhodca spúšťa druhé kolo, ktoré takto začína pod síce dážnikmi, ale hlavne pozrite sa na ten výhľad pod krásnymi malými Karpatmi. Je začínajúca jeseň, vinič rozrieva a začína druhé kolo. Máme pred sebou Martina Hunčera, riaditeľa nášho turnaja alebo turnaja račianskeho šachobrania a v tejto chvíli ho ideme hneď vyspovedať. Račianske šachobranie, krásny názov. Račianske vinobranie nám tento rok v Rači zrušili. My sme sa rozhodli využiť voľno 15.9. a odohrať takýto krásny outdoorový turnaj Račianske šachobranie. Využívame v priestori záhrady hotela Bivio a mladí a deti sa prihlásili na tento turnaj, aby si zmerali silu. Sú tu ratingoví hráči, ale takisto aj takí, ktorí nemajú rating, ale ide im to celkom dobre a chlapci, dievčatá si to užívajú za šachovnicou. Dobrý šach vám prajem z račianskeho šachobrania. Šachúko, no to som rád, že ty poznáš tento svetoznámy turnaj. Ako by nie, šéfko, veď mne sa o ňom už aj snívalo. Na Vinohradoch, tam zarodilo na miesto hrozná šachové figurky a ja som ich oberal. A potom čo, šachúko? Potom som sa zobudil. A zobudil si sa rovno do tohto